Školské tašky, perá, zošity, učebnice, pravítka či zaujímavé krúžky zostanú na chvíľu bez svojich žiakov. Náročných 10 mesiacov učenia a dennodenného vstávania od štvrtka 30. júna vymenili školáci za 2 mesiace vytúžených letných prázdnin. Nedočkavo, ale o to s väčším úsmevom čakali na svoje vysvedčenia, ale najmä na to, ako si cez prázdniny odýchnú a zabavia sa. Najlepšie sa samozrejme prázdninuje tým, ktorí mali vynikajúce známky na vysvedčení. A s našou kamerou sme stretli iba šikovných žiakov. Čo hovoríš na tento školský rok? Ako sa ti páčil? Dobre. Sa mi ľúbil, hlavne aké som mal známky, samé jednotky a teším sa aj na tretí ročník. Mne sa to moc páči. A aké budú známky? Samé jednotky. Samé jednotky. Super, som ráda, že máme prázdniny. Tedy dvojky, samé jednotky. Ako darček za skvelé výsledky v škole dostali od rodičov pestrý letný program. V nedeľu pôjdem do akvaparku. Kam, do akého? Na Senec. Ja pôjdem do Tater. Pôjdem na kúpalisko na dovolenku. A kam pôjdeš na dovolenku? Na Bešeňovej. Pôjdem za tatinom a tak. Hrať sa, bariak, jezdiť na bicykli, na dovolenky a hrať sa. Spríjemniť žiakom posledný deň školského roka a naplno odštartovať sezónu sa podarilo aj mestskému kúpalisku. V jeho areáli na niekoľko hodín vyrástli nové nafukovacie atrakcie neziskovej organizácie Luxor a deti ich všetky naplno obsadili. Dobre sú. Čo sa ti najviac páči? Ten futbal. Je to super. Školský rok 2016-2017 začne o pár dní neskôr vďaka sviatkom počas týždňa a následnému víkendu na prelome augusta a septembra. Letné voľno si tak budú žiaci základných a stredných škôl užívať až do 4. septembra.